Dobrý deň, volám sa Jan Breza a som urológ. A srdečne vás pozývam na urologické vyšetrenie, ktorého sa nemusíte báť. Je to vyšetrenie bezbolestné. Najhoršia vec, čo sa vám stane, je, že vám zoberieme krv, pichnutie ihlou bolí, sám to neznášam, ale občas to treba zniesť. Vedel som vždy, že chcem robiť chirurgickú disciplínu, čiže operovať a pracovať rukami. Mne to prináša potešenie v tom, že pomerne včas vidím výsledky svojej práce. Napríklad v porovnaní s kolegami internistami, ktorí niekedy čakajú týždňa alebo mesiace na to, kým ich liečba zaberie. Ja som netrpezlivý a sa teším, keď vidím na druhý deň, že pacient je OK. No a v priebehu štúdia medicíny ma začala fascinovať transplantológia, teda možnosť odobrať orgán od mŕtvého človeka a významne tým zlepšiť kvalitu života niekomu, kto žije, ale jeho život je poznačený tým, že tento orgán nefunguje. V môjom prípade to boli obličky. Môj otec je takisto urológ, čo nezanedbateľne zohralo svoju rolu aj v tejto mojej voľbe. On urológiu ako svoje remeslo miloval a tak aj ho vždy vykresloval v tých najsvetlejších farbách, takže pre dieťa ťažko to nejak inak vyhodnotiť, než že urológ je super, a teším sa, že tento názor vo mne sa nezmenil a som veľmi rád, že túto prácu môžem robiť. Pri urologickom vyšetrení sa neraz dozvieme od svojho pacienta aj o iných problémoch zdravotných, ktoré majú, a už len diskusiou dospieme k tomu, že ich nasmerujeme na iných kolegov, odborníkov, ktorí im potom pomôžu riešiť zase ich problémy. Srdečne vás pozývam na urologické vyšetrenie do Interklinik a tešíme sa na vás.